Bývalý vrchný sudca, ktorý predsedal súdu so Sadámom Husajnom, povedal v exkluzívnom rozhovore pre stanicu RT, že proces odsúdenia irackého prezidenta na smrť bol ilegitímny, neférový a riadený a financovaný Spojenými štátmi. Sudca proces označil ako akt pomsty a politickú show. Poukázal aj na únos a vraždu Sadámovho hlavného právnika hneď po prvom súdnom jednaní, ako aj na zastrašovanie a vraždy niekoľkých ďalších právnikov. Minister zahraničných vecí Iránu Mohamed Javad Zarif vyhlásil, že raketový program jeho krajiny nebude predmetom vyjednávania so Spojenými štátmi. Dodal, že ak má Washington obavy o bezpečnosť na Blízkom východe, mal by prestať dodávať zbrane Saudskej Arábii a Izraelu. Severná Kórea uskutočnila úspešný test rakety, vďaka ktorej by krajina mala byť údajne schopná atómového útoku na Spojené štáty. Podľa britského denníka Independent znamená tento úspech v jadrovom programe pre režim Kim Jong-una veľký krok vpred. Severná Kórea v ostatných mesiacoch vystupňovala agresivitu svojej rétoriky smerom k Ukrajinám západu a vyhráža sa preventívnymi útokmi. Rakúske úrady oznámili, že plánujú odkúpiť rodný dom Adolfa Hitlera. Ten sa nachádza v meste Branau am Inn. Ide o pokus dostať nehnuteľnosť z rúk súkromného vlastníka a ukončiť tak komplikovaný súdny proces, ktorý sa ťahne už dlhú dobu. Hovorca ministra vnútra Karl-Heinz Grundbeck oznámil, že v súčasnosti sa pracuje na vytvorení zákona, ktorý by tieto kroky umožnil. Cieľom iniciatívy je zamedziť, aby sa z budovy stalo pútnické miesto. Rakúska odnož francúzskeho pravicového hnutia identitariánov uskutočnila nečakaný protest v meste Graz. Nespokojní mladí ľudia sa zhromaždili pred budovou ľavicovej strany zelených a následne na jej streche rozvinuli plachtu s nápisom Islamizmus zabíja. Strechu potom demonstratívne poliali červenou tekutinou. Svoj čin zdôvodnili tvrdením, že aj strana zelených patrí k tým, ktoré otvárajú islamistom dvere do ich krajiny. Dnešným dňom si pripomíname 55. výročie prvého letu človeka do vesmíru. Bol ním ruský kozmonaut Yuri Gagarin a toto svetové prvenstvo dosiahol 12. apríla roku 1961. V čase, kedy v rakete Vostok 1 preletel za 108 minút okolo Zeme, mal 27 rokov. O takýto spôsob pripomenutia Gagarinovej pamiatky na zamrznutom jazere sa postaralo niekoľko nadšencov v oblasti Rajazan, južne od Moskvy.